Kde? Môžeme hrať? Vedľa. A tu? Aj tu sa dá. Urob stojku a tam. Poď! A zodpovedne, chalani, poď! Poď, Kubi, poď! Ešte, áno. Poď, Simon, poď! Dvaja ste! Poď, Julo! No! Si, Simon, si! Poď, Kubi, naspäť, poď! Poď, Kubo, bež po ňom, bež! Dobrá! Hraj! Dobrá, Kubo, hraj! Dobrá, Marko! Poď, Julo, poď! Ty, Simon, poď, poď! Julo, staví sa na druhú loptu, hraj tu! Hráčov! Simon! A nepíchajte na chvíľku. Hrajte to na čo. Ale tak keď bude prezo mnou a bude mať loptu. Vieš, že keď vystrelím a zrazu tam príde lopta. Dobrá! Nie, proste, nie. Alebo víš, keď kopnem do tej lopty a to tam. Ty proste, Dobrá! Ty hraj tak, ako si hral. Konečne hráš. Julo! Dobrá, Kubi. Poď, Robo. Poď, Simon. Poď, Simon, poď. Hraj ešte. Áno. Poď, Juli. Poďte napredu. Adam, naspäť. Kubráni. Dobrá. Hráčov. Potom Adamová mama, moja mama, a moja mama to nemá. Ty, Simon. Moja mama to nemá volať. Dobrý, Kubo, dobrý. Stojíte, chalani. Nevadí, vypal sa, nevadí, Kubi. Pomôž si. Poď, Júko! Dobrá. Ešte! Poď! Si nahrajte! To je, ešte padajú! To je strana! Poďme na Váňa! Idem napravo. Nie. Ale mas. Jeden, čakám. Poďme na Váňa! Let's go! Pomáham! Poď, Simon, poď! Poď! Poď, Kubi, poď! Poďme. Dobrá.